Ahojte priatelia, pozdravujem vás z ďalekého San Jose. Let sem trval viac ako 24 hodín, teda z bodu A, keď som v Senci sa ráno zobudil a dorazil do tohto mestečka. No ale verím, že to stálo za to, pretože vám chcem ukázať, čo všetko tu dnes Samsung predstavuje. Novinkou je nová generácia smartfónov Samsung Galaxy S24. Ja si pamätám, keď som bol na predstavení úplne prvej generácie SK, no už je to niekoľko rokov, viac ako 10 rokov, kedy pokračuje táto generácia smartfónov, stále patrí k vlajkovým smartfónom. No a dnes vám ukážeme, čo všetko dokáže najnovšia generácia týchto zariadení. Pozorné oko si možno všimlo, že v rukách držím 4 smartfóny. Oni nie sú reálne 4, ale môžete ich mať v 4 farbách. Preto som si tu vybral všetky dostupné farby, ktoré budú dostupné aj na Slovensku. No a ktoré smartfóny teda sú predstavené? Najväčší z nich a najväčšia novinka, ktorú vám v tomto videu budem ukazovať pravdepodobne najviac, je Samsung Galaxy S24 Ultra. Potom tu máme Samsung Galaxy S24 Plus, no a Samsung Galaxy S24. Rozdiel v displejoch je samozrejme vo veľkosti. Ten najmenší má 6,2 palcov, väčší 6,7 palcov, no a Ultra má 6,8 palcov. Poďme sa na smartfóny pozrieť a hlavne na to, čo prinášajú nové. Poďme teda k prvému smartfónu, ktorý vám chcem v tomto videu ukázať, a to je Samsung Galaxy S24 Ultra. Na prvý pohľad sa možno až tak nezmenil od pôvodnej generácie, ale, čo je veľmi dôležité, má titánové telo. Jednoducho, toto je ďaleko odolnejší smartfón ako kedykoľvek predtým. Dôležité je, že má aj novšie Gorilla Glass, ktoré je výrazne pevnejšie. Vraj aj 4-krát voči poškrabaniu a akémukoľvek poškodeniu. Vzadu si všimnite fotoaparáty, kde teraz sú k dispozícii až 4 objektívy. Ale o fotoaparátoch sa budeme rozprávať neskôr, pretože čo vám chcem ukázať, že Samsung s novými smartfónmi otvára akúsi novú éru AI. Samsung, keď nám to predstavoval a ukazoval, tak hovoril o tom, že kedysi sme tu mali éru internetu, kedy bolo dôležité, aby mal smartfón funkcie, smart funkcie a tak ďalej. Potom tu bola éra fotoaparátov, kedy sa neustále vylepšovali fotoaparáty v týchto zariadeniach. To síce nezastalo, ale už veľa ľudí neprekvapí to, čo všetko ponúkajú. No a teraz prichádza éra AI, ktorá práve štartuje s celou sériou Samsung Galaxy S24. Čo si pod tým máte predstaviť? AI je taký široký pojem, umelá inteligencia tu s nami naozaj bude v budúcnosti, no a Samsung chce, aby bola v jeho zariadeniach. Dokonca tak, aby mohla pre vás robiť veci na zariadení bez toho, aby bolo pripojené online. No a čo všetko toto AI, Samsung AI dokáže, tak to si povieme v tomto videu. Nie všetko vám budem vedieť ukázať, ale budem sa vám snažiť povedať aspoň tie najpodstatnejšie veci. Zaujímavou funkciou AI budú AI hovory. Teda umelá inteligencia vám bude hovoriť alebo pomáhať pri telefonovaní, ako nebudete potrebovať rozprávať viacerými svetovými jazykmi. Mnohí z vás možno vedia 2, 3, 4, 5, ale jazykov na svete je ďaleko viac. Jednoducho, ak aj budete telefonovať s niekým z krajiny, ktoré jazyk nepoznáte, tak Samsung AI dokáže priamo počas hovoru váš hovor prekladať. Bude to fungovať tak, že vy budete hovoriť, zapnete si AI, vy budete hovoriť o vašom jazyku a druhá strana bude počuť to, čo hovoríte v jazyku, z ktorému rozumie. Jednoducho simultánne prekladanie priamo online a tak ďalej. A môžete sa dokonca rozhodnúť, či bude druhá strana počuť aj váš hovor a následne preklad, alebo počas toho preklad, alebo len preklad. A rovnako aj vy, keď vám bude niekto hovoriť, napríklad mne keby volal niekto z Korei, tak ja absolútne nebudem rozumieť, tak mne to preloží do jazyka, ktorému budem rozumieť. Do slovenčiny. To by sme chceli. Žiaľ, v úvode tu bude 13 jazykov, vrátane našťastie angličtiny, teda svetového jazyka alebo nemčiny, ale slovenčina by mala prísť počas roka 2024, tak verme, že toto, čo sme sa dozvedeli, bude aj potvrdené a počas tohto roka k nám príde aj takáto možnosť v slovenčine. Ale rovnako ako hovorí, tak AI Samsungu Galaxy S24, nielen Ultra, aj v plusku, aj v klasickom, bude vedieť prekladať aj vaše četovacie služby. Jednoducho budete si s niekým četovať po slovensky
ale ak to bude človek, dajme tomu v Španielsku, tak dostane tú správu v španielčine. Rovnako vám bude písať v španielčine, vy si to budete čítať v slovenčine. Opäť upozorním, že slovenčina v tom úvode nie je podporovaná, ale mala by prísť v tomto roku 2024. Ich vecí, ktoré AI dokáže, je tu ďaleko viac. Napríklad taká zaujímavosť, pokiaľ robíte biznis a stretávate sa, dajme tomu, s vašimi kolegami, také pondelkové ranné porady, stačí po novom Samsung Galaxy S24 položiť na stôl, nahrávať túto poradu, ona zaznamená poradu, prevedie vám to do textovej podoby, ale to nie je všetko, ešte vám urobí výber najdôležitejších bodov z porady. Toto všetko dokáže vlastne Samsung Galaxy S24. No je tu toho ďaleko viac a to si povieme teraz. Funkcia, ktorá prichádza zo Samsung AI a priamo vám ju tu aj ukážem, tak to je Circle to Search. Toto sa vám bude páčiť, pretože je to jednoduché na používanie a verím, že vám to pomôže veľakrát v živote. O čo ide? V podstate, či budete v čete, či budete pozerať fotografiu, pozerať video na YouTube alebo kdekoľvek, ja som si otvoril náš portál techbox.sk, tak môžete tým, že podržíte home button a zakružkujete niečo, čo vidíte na fotografii alebo niekde, môžete teda, pozerať aj video, tak sa dozviete, čo tam je. Ak by ste nevedeli, aké auto je na tejto fotografii alebo čo to je za auto, tak stačí podržať home button, zakružkovať. AI, umelá inteligencia, rozpoznala objekt na fotografii a pozrieme sa, či správne BMW iX. Ste to videli, aká to bola rýchlosť? Čokoľvek si takýmto spôsobom označíte na fotografii, tak vám ten smartfón identifikuje. Nemusíte ísť do nejakej ďalšej aplikácie, tamto zadať, tamto zakružkovať a tak ďalej. Tu samozrejme Samsung spolupracuje s Googlom. Na čo nás Samsung špeciálne upozornil, je to, že nejde o umelú inteligenciu prevzatú z nejakej inej spoločnosti, ale ide o umelú inteligenciu nielen čo sa týka Circle to Search, nám spolupracuje s Googlom, ale všetky tie funkcie, ktoré vidíte aj v tomto videu, aj dočítate sa v našich článkoch, to sú funkcie, ktoré si Samsung sám vyvíja a bude na nich postupne pracovať. Dokonca by sa mali dostať aj do ďalších smartfónov. Toto síce nemáme potvrdené, ale update-mi veríme, že mnohé smartfóny k mnohým funkciám, ktoré tu teraz vidíte alebo vám ukazujem, sa dostanú. Ďalšou veľmi zaujímavou funkcionalitou Samsung AI je to, že vám dokáže urobiť súhrn nejakého článku, ktorý napríklad čítate na internete. Treba sprôjdete na stránku techbox.sk, otvoríte si nejaký článok, nechce sa vám ho celý čítať, lebo je dlhý, taký náš obrovský mega súboj, ktorý má 50-60 tisíc znakov, to je na niekoľko desiatok minút, tak táto AI vám urobí zhrnutie toho článku a vypíše vám tie najpodstatnejšie body. Uvidíme, ako sa k tomu postavíme my, tvorcovia takýchto stránok, publicisti, pretože strávite na našich stránkach možno menej času, pokiaľ sa to naučíte používať. Umelá inteligencia sa dostáva aj do fotoaparátu, a to napríklad tak, že keď budete fotografovať nejaký objekt a napríklad cez okno vo vlaku alebo v električke, alebo v lietadle, alebo z hotela, tak jednoducho vám dokáže automaticky dať preč z tej fotografie váš odraz v okne. Naozaj praktická funkcia pre všetkých milovníkov, ktorí chcú napríklad zlé počasie fotiť z lepšieho miesta. A nie len to, rôzne objekty a podobne. Ale mne sa páči, čo Samsung v rámci umelej inteligencie urobil s úpravami fotografií. Pre mnohých ľudí to bude veľmi jednoduché, pretože, pozrite sa, napríklad dokáže urobiť to, že ja si niečo odfotím, dajme tomu tu na tieto vázy, takto nakrivo. Neviem, či to tu vidíte, vázy sú nakrivo. Dám si upraviť fotografiu, dám si ikonku umelej inteligencie a teraz urobím to, čo možno aj predtým, že vyrovnám fotografiu. Vázy sú reálne rovno, ale pozrite sa, reálne, čo by sa stalo bežne, by som musel fotografiu robiť menšiu, lebo by som musel vyrezať, alebo teda vyrezať túto časť, aby to bolo rovné. Typicky fotíte si Eiffelovku, odfotíte to nakrivo, chcete si fotku upraviť, jednoducho, že vám tam chýbajú nejaké časti. Umelá inteligencia však dokáže, keď niečo si natočíte do správnej polohy, tak dokáže sama dogenerovať zvyšnú plochu. Videli ste tu také štvorčeky, teraz umelá inteligencia vlastne generuje tú zvyšnú časť a mali by sme mať peknú fotografiu bez straty kvality. Pozrite sa, všetko mi tu dopočítalo. Ja si môžem takúto fotografiu uložiť. Ešte viac sa mi páči iná vec. Ak na fotografii máte nejaký objekt, ktorý vám prekáža, opäť urobím to, že odfotím niečo, dajme tomu, odfotím nové smartfóny,
fotografia smartfónov a to je celkom pekné pozadie, ale keby som chcel, že dajme tomu, táto čierna váza mi tam prekáža z nejakého dôvodu, môže to byť nejaký iný nechcený objekt. Čo urobím? Opäť dám úprava vďaka umelej inteligencii, podržím prst na objekte, ktorý chcem buď premiestniť, alebo ho dať preč, môžem ho aj premiestniť niekde inde, že by sa mi páčil tu, ale ho dám vymazať a teraz dám dogenerovať. Tu mi zostalo prázdne miesto. Dám si generovať a jednoducho umelá inteligencia mi túto časť objektu teda mala by vyplniť tak, že tam ten objekt bude chýbať. Pozrieme sa na to, či sa to podarilo. Ešte generuje. Hodí sa to napríklad, ak máte, ja neviem, na fotografii odpadkový kôš, ktorý tam nechcete, alebo dokonca takú vec, že by ste na tej fotografii chceli človeka posunúť na iné miesto. Takto jednoducho sa to robí. Pozrite sa, verím, že to bude vidieť. Váza je preč. Aby ste len tak neposlali fotografiu opravenou inteligenciou, tak každá takto opravená fotografia dostane vodoznak AI, aj keď ho vymažete, lebo si môžete teda vyrezať väčšiu časť, aby ste tento vodoznak dali preč, tak vlastne v EXIF súboroch zostanú tieto informácie o tom, že ste tú fotografiu upravovali. A ešte je tu veľmi zaujímavá vychytávka, ktorú verím, že oceníte, že ak si pozeráte nejaké video a chcete si nejaký moment videa užiť, tak dokážete zastaviť prstom na tom videu a jednoducho to video sa spomalí. Umelá inteligencia dopočíta obrázky tak, aby ste, dajme tomu, ohňostroj si lepšie užili, alebo nejakú časť videa, dajme tomu nejaký skok na bicykli, ale natočíte to v štandardnom režime, teda nie spomalenom, tak jednoducho takto pridržaním prsta dokážete si časť videa spomaliť. Čo sa týka fotoaparátov, tak tam pribudol nový 50 megapixelový snímač, takže máme tu hlavný 200 megapixelový snímač, 12 megapixelový snímač, 10 megapixelový teleobjektív, no a spomínaný 50 megapixelový snímač, ktorý má 5-násobné optické priblíženie. Keď toto všetko dáte dokopy, tak dokážete z S23 Ultra robiť fotografie alebo aj natáčať videá až s 10-násobným optickým priblížením. Ešte si treba všimnúť, že 6,8 palcový displej má totálne minimálne rámčeky okolo toho displeja, má až 2600 nitov, no a má adaptívnu obnovacú frekvenciu od 1 do 120 Hz. No a samozrejme na Ultre nechýba S Pen, ktoré si jednoducho vyberiete a môžete s ním robiť všetky funkcie, ktoré poznáte. Takže S Pen je opäť súčasťou tela, čo je naozaj skvelá správa. A poďme k tomu podstatnému, koľko tento smartfón bude stáť. Za Samsung Galaxy S24 Ultra zaplatíte 1809 €, ak ho chcete v terabajtovej verzii. Ak vám stačí 512 GB pamäť, tak je to 1569 €. Ak vám stačí 256 GB pamäť, tak si pripravte 1449 €. No ale mám tu dobrú správu. Opäť pri uvedení smartfónov na náš slovenský trh získate, dá sa povedať, že vyššiu pamäťovú verziu za cenu nižšej. Takže aj terabajtový smartfón vás vyjde 1569 €. A samozrejme budú tu aj ďalšie bonusy, ako je výkupný bonus a podobne. No a poďme sa pozrieť na smartfóny Samsung Galaxy S24 Plus a S24 klasický, najdostupnejší, najmenší. Ako som už spomínal, Plusko má 6,7 palcový displej, no a najmenší smartfón Samsung Galaxy S24 má 6,2 palcový displej. Tej ich veľkosti si takto porovnáme, aby ste videli, že aká je veľkosť. Čo si všimnete, tak je absolútne, alebo keď ich prvýkrát chytíte do ruky, absolútne hranaté telo. Nielen, že smartfóny stoja, keď ich položím na nejakú položku, ale extrémne mi pripomínajú jednu značku, od ktorej ma aktuálne delí možno len 5 kilometrov. Čo je dôležité povedať, tak smartfóny Samsung Galaxy S24 a S24 Plus prídu na náš trh s procesorom Exynos 2400, ale vlajková loď S24 Ultra prinesie Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy, teda najnovšiu generáciu Snapdragonu. No poďme aj k cenovkám, pretože tie rozdiely tu nie sú veľmi veľké. Software, AI, iné fotoaparáty, to si pozrite na našich stránkach, na stránke Techbox.sk, tak sú tu dôležité ceny. Samsung Galaxy S24 Plus prichádza s cenovkou 1269 za 512 GB verziu alebo 1149 za 256 GB verziu. Samozrejme aj tu platí v úvode do 30. januára dvojnásobné úložisko za cenu teda nižšieho úložiska.
No a S24, najdostupnejší z celej série, prichádza s cenou 959 € za 256 GB verziu. Pozor, tu nie je 512, na 899 za 128 GB verziu. No a ešte k tým bonusom, na S24 Plus a S24 Ultra si môžete uplatniť bonus 100 €, no a na menší smartfón je to bonus 60 €. Verím, že sa vám toto videjko s takými prvými dojmami zo San Jose páčilo. Ak sa vám celá Galaxy séria páči a máte možno niektorú z predchádzajúcich generácií, S23 by som možno hneď nemenil za túto novú, ale už S22, S21, tam by som vážne uvažoval, najmä ja používam napríklad na nahrávanie S21 Ultra a prechod na S24 Ultra bude must have, tak jednoducho vám odporúčam pozrieť si väčšie podrobnosti a možno aj stihnúť túto predobjednávkovú akciu. Ahojte, pozriem vás do San Jose. Trošku možno na mojom hlase bolo počuť, že som zachrypnutý, nemám rád tú klimatizáciu, keď ste v nej niekoľko hodín. Jednoducho takéto dôsledky to spôsobí, ale verím, že vy na Slovensku si užívate lepšie počasie, no a jednoducho sa tešíte na tieto nové smartfóny. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, dajte like, prihláste sa na odber, ahojte.